Helikoptéra spadla, ale doniesla dôkazy. Nemyslia vážne. To nemyslia vážne. Taký plán. To je ale dobrý plán. Ale odfotili nás. Toto hej. Toto nie. Taký tak ticho. Doniesli dôkaz. Oh no. Oni majú takýto formáciu. Počkajte. Ideme ich healovať. A je to zlé, koľko nám ich postrieľali. Prinieste bandáže. Dúfam, že sa vyzdravia čoskoro. Není to také zlé, ohlasuje generál. Vyzdravia sa čoskoro. Dúfam. Ich stav sa vyzdraví čoskoro. Čoskoro. Opakujem, ich stav sa vyzdraví čoskoro. Za chvíľu budú znovu späť. To je ofus. Aj týchto strelili. Ale oni ešte žijú. Ja. A toto je koniec dielu.